Najprv zastavíme hlavný prívod vody ventilom. Vypustíme vodu, ktorá ostala a otvoríme, keď máme niekde ventil, kde vieme napojiť hadicu na rýchlo spojku. Napojíme si hadicu. Redukciu na otvorený ventil. Máme napojené. Zapneme kompresor. Kompresor vypne, keď natlačí 10 bárov. Báry sú na čiernej stupnici. Tlak v systéme máme nastavený zatiaľ na 3. Keď pridám, tak dám na 4 báry, alebo koľko uznám za vhodné, koľko je potrebné. 4 báry úplne každý systém musí zvládnuť. Potrebujem sa dostať k ventilom. Otvorím si a otváram jednu vetvu za druhou. Teraz otvorím jednu vetvu manuálne. Vetvu zastavím. Kompresor dotlačí tlak. V tých nastaveniach, koľko sme tam mali, myslím, že v našom prípade to boli 4 bary, alebo 5. Počkám, kým úplne vypne, nech tam je naozaj ten tlak. Dotlačí teraz ten kompresor do celej tej vetvy, či do celý ten objem vzduchu. Takže tlačí. Máme 10 barov v zásobníku a 4 bary vo vetve. Otvorím opäť vetvu. A keď vidím, že už ide iba málo vody alebo iba vzduch, vetvu môžem zatvoriť. Keď sme odfúkli prvú vetvu, pokračujeme takto s ďalšou. Opäť kompresor zopne, keď tam poklesne tlak. A opäť počkám, kým začne fúkať vzduch postrekovačou. Fúka vzduch. Čiže môžem opäť vetvu zastaviť. Každá závlaha má trošku iné ventily. Toto je Gardena. Na Hunteri sa polotáčajú ventily, mám taký pocit. Teraz zase nechám dotlačiť kompresor. Kompresor sme nechali znovu dotlačiť a znovu idem tú istú vetvu druhýkrát. Otvorím. Fúka vzduch, trošku vody. Toto už je v poriadku, lebo aj keď tam ešte nejaká voda zostane, ako náhle klesne tlak, tak tá voda steče dole do hadíc, do zemi a tam nezamrzne. Znovu sme si nechali dotlačiť kompresor, otváram ďalšiu vetvu. Táto vetva je kvapočková závlaha, ktorú asi nebudete počuť.